Dobrý deň, dnes si ukážeme, ako môžeme nahrať zvukové správy do zariadenia QuickTalker. Zoberieme si predvytlačenú šablónu a vložíme ju do zariadenia cez prednú stranu. A na zadnej strane máme tlačidlo pre zapnutie-vypnutie, dáme ho do pozície ON. Pre nahrávanie zvukových správ si zvolíme úroveň pomocou bieleho tlačidla. Ideme nahrávať prvú šablónu, takže stlačíme úroveň 1. Pre nahrávanie stlačíme na pár sekúnd červené tlačidlo na zadnej strane. Pokiaľ sa nám nerozsvieti červené svetielko na prednej strane, keď svieti, to znamená, že sme v nahrávacom móde. Pre nahrávanie jednotlivých políčok stlačíme políčko, pustíme do symbolu, kde je mikrofón, nahráme správu, potom znovu zatlačíme a pustíme. Ukážeme si. To je áno. Nie. Pre ukončenie nahrávania opäť stlačíme tlačidlo na zadnej strane, kým červená dióda na prednej strane zhasne. Zhasnutá. Teraz môžeme preveriť, ako sa nám nahrali správy. To je áno. Nie. Modrá. Červená, žltá, hnedá. Takže takýmto spôsobom si môžete nahrať zvukové správy do zariadenia QuickTalker. Ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite nás zdieľať a dajte nám palec hore.